Vítajte, ja som Signál, maskot voľnej telky. Čo je voľná telka? Voľná telka je jedinečná digitálna televízia šírená po celom Slovensku, ktorú si naladíte bezplatne cez obyčajnú anténu. Vďaka voľnej telke tak už viac nepotrebujete satelit ani káblovku. Jednoducho pripojíte svoj televízor na anténu a najobľúbenejšie televízne stanice pozeráte úplne voľne, úplne zadarmo. Bez mesačných poplatkov, bez podpisovania zmluv a viazanosti. To je bomba! Chcete viac televíznych staníc? Máme! Kedykoľvek si ich môžete doobjednať za super cenu. A ak vás nebudú baviť, môžete ich jednoducho kedykoľvek zrušiť. A opäť, nič neplatíte. S voľnou telkou máte nekonečnú voľnosť. Môžete ju prenášať z izby do izby, alebo ju môžete zobrať všade so sebou. Na záhradu, na chatu, na ryby, alebo na dovolenku. Tak čo? Už ste naladení pozerať vašu voľnú telku? Voľná telka. To pozeráte.